S pestrením 48. ročníka Tatranského pohára v behu na lyžiach bol štart Martina Bajčičáka na 30. voľnou technikou. Jediný slovenský bežec v histórii, ktorý dokázal vyhrať preteky svetového pohára, si zasúťažil po dlhých 6 rokoch a skončil 9. Tak pravdu poviem, že už netrenujem. Bolo to ťažké pre mňa, pravdu poviem, ale dal som si ten záväzok, že dojsť do cieľa a zvládnu tú 30. Posledný krát sa majstrom Slovenska stal Ján Koristek. Dlhodobejší zámer ukončiť vrcholovú kariéru umocnila aj jeho posledná skúsenosť na olympiáde v Pekingu. Keď náš vedúci mi na olympiáde povie, že on s behom na lyžiach nemá nič, že sme mu prischli, že mi nám nedajú fyzioterapeuta, lebo nie je miesto. Pošlú tam chlapov, ktorí nevedia, ktorá kefa sa používa na čistenie lyží, ktorá sa používa na čistenie od glidru. To je čistý amatérizmus. To je ako strašné.